Slovensko, Bratislava 2026. Nastupujem do pochybného taxíku, zdravím vodiča, ktorý namiesto odzdravenia potiahol takým tým štýlom, že otrasný chrachel vyplul z okna. Mal na sebe také vyťahané tričko nejakej lokálnej stavebniny a displej telefónu, na ktorom bola navigačka, zdobila taká pavučina rozbitého displeju a z rádia hral nejaký remix Danza Kuduro, ktorý si púšťal z USBčka. Sadnem si a moja pozitívna snaha začať príjemnú konverzáciu so starším pánom slúžila ako zelená vlajka pre spustenie jeho verbálneho vyšetrovania toho, čo je všetko v jeho živote na hovno. Jemný vstup do témy toho, ako to v Bratislave majú taxikári ťažké, pozvolna prešiel do konšpirácie ohľadne toho, ako chce slovenských taxikárov niekto vyhnať a zrušiť prostredníctvom cudzincov. A s plynulými odbočkami od hlavného konšpiračného naratívu som sa dozvedel cenné informácie ohľadne otrasných cien stavebného materiálu, zločinu televízie, ktorá nedáva titulky k nemeckým seriálom a tiež nové prídavné mená, respektíve vulgarizmy, ktoré slúžili ako pomôcka na opis jeho ženy, ktorá sa s ním práve rozvádzala. A to, čo mala byť krátka, príjemná konverzácia, ktorá nám mala obom spríjemniť deň, sa premenila na 15-minútový monológ, po ktorého vypočutí mi bola diagnostikovaná klinická depresia. Mojou výhodou ale bolo, že ako občan Slovenska mám ten benefit, že takéto interakcie nie sú ojedinelé, ale sú národnou identitou. To je, keď pracuješ pre korporát a máš zamestnanecký benefit, tak toto je benefit toho, že si občan Slovenska. Keby slovenské sťažovanie generovalo vaty, tak by sme mohli poháňať celú západnú Európu. No a táto naša národná identita má v psychológii aj svoje označenie. Psychológovia na University of Michigan, konkrétne Julie Norem a Nancy Cantor, preto v roku 1986 našli názov defenzívny pesimizmus. A ten znamená, že ak si vopred nastavíš očakávania veľmi nízko, tak realita ťa nemôže sklamať. Keď to dopadne zle, tak mal si pravdu, keď to dopadne dobre, tak je to bonus. Emocionálne si chránený a je to ako keby nosíš na sebe neustále emocionálny kondóm. Noremová a Kentorová to ale skúmali na úrovni jednotlivca, ale na Slovensku sa z toho stala kolektívna norma. A keď sa pozrieme na historický kontext, tak sa nemôžeme diviť. Za posledných 400 rokov bolo Slovensko súčasťou Uhorska, Habsburskej monarchie, prvej ČSR, kde Slováci nemali reálnu politickú moc, vojnového slovenského štátu, komunistického režimu, federáciou s Čechmi a nakoniec samostatného štátu, ktorý sa okamžite ponoril do mečiarovského chaosu a mečiarovskej mafie, čo s maličkými prestávkami strieda už štvrtá vláda tzv. Ficovskej utópie. V každom z týchto režimov platilo jedno pravidlo. Nedôveruj systému, sám seba sťažovaním unav do bodu, kedy to len potichu príjmeš a časť teba zomrie a potom príde zmena a tento proces sa opakuje, dokiaľ vnútorne úplne nezomrieš. My aj naši predkovia sledujeme, ako dekáda po dekáde svet naokolo napreduje, zatiaľ čo my sa v rebríčkoch prepadáme a hrdíme sa tým, v ktorom sme poslední. Veľké krajiny budujú prostredníctvom propagandy národnú hrdosť, kde my papagajovaním zahraničnej propagandy prehlbujeme národnú hanbu. Eurobarometer z jesene 2025 ukazuje, že dôvera Slovákov vo vládu je 26%. V politické strany 21%. To je menej ako každý piaty človek. Vo Fínsku dôveruje vláde napríklad 57%, v Luxembursku 61% a zároveň 2/3 mladých Slovákov uvažujú o odchode z krajiny. Je to symptóm hlbokého sklamania z porevolučného vývoja. Preto podstatná časť populácie vrátane mojich rovesníkov, ktorí komunizmus nikdy nezažili, považuje 40 rokov neslobody spätne ako za lepšiu alternatívu. A tento cynizmus, negativita a sťažovanie sa z generácie na generáciu stáva našou národnou identitou. Kanadský neuropsychológ Donald Hebb v roku 1949 sformuloval princíp, ktorému sa zjednodušene hovorí Neurons that fire together, wire together. V preklade neuróny, ktoré sa aktivujú spolu, sa spolu spoja. Jednoducho vysvetlené, predstav si, že keď niečo ideš urobiť prvýkrát, tak je to pre tvoj mozog ako vysekať mačetou cestu v hustom pralese. Napríklad sa ideš naučiť nejaký akord na gitare, hej. Prvýkrát, keď si to chytíš, musíš to zahrať, tak to tvoj mozog nepozná, je to hustý prales. Vyseká si tam cestu
No a čím častejšie to robíš, čím častejšie ten akord opakuješ, tým ľahšie je pre tvoj mozog tou cestou prechádzať. Postupne sa tá cestička mení na lesnú cestu, potom na chodník, potom na cyklotrasu, až na diaľnicu, povedzme. A nakoniec sa to pre tvoj mozog stane tak jednoduché, že sa to stane automatikou. V preklade, keď sa celá kultúra opakovane trénuje v pesimistickom myslení, tak mozgy jej členov sa fyzicky prispôsobia. Tie neurónové dráhy pre negativitu sú silnejšie a rýchlejšie. Takže denné sťažovanie ťa trénuje na negativitu na profesionálnej úrovni a na hľadanie problémov v podstate aj tam, kde nie sú. Súčasťou tejto identity je často aj potlačený hnev, keďže napríklad počas toho komunizmu sme nemohli verejne ventilovať naše pocity a je tu súčasťou aj toho cynizmu, ktorý potom ten nahromadený hnev buď vybuchuje na svojich blízkych, alebo k tomu potrebujeme alkohol. A to, čo táto naša norma, ten potlačený hnev, ten vnútorný hnev robí s našim telom a čo sa s tým dá robiť, to rozoberám v tohto týždňovej bonusovej epizóde v našom Dopaminiu na Hero Hero, kde máme už vyše 1700 členov a každý týždeň pribúda nová epizóda alebo rozhovor v plnej dĺžke. Čoskoro spúšťame aj Discord, kde budeme mať priestor komunikovať a prepájať sa s našou komunitou. Je to za 7 eur mesačne alebo za 60 eur ročne, čo vychádza 5 eur na mesiac. A odkaz nájdeš dole v popise epizódy. Pokiaľ si chceš naše Dopaminium vyskúšať zadarmo, tak stačí, že sa prihlásiš do nášho newslettera a na 7 dní si to môžeš skúsiť zadarmo. Opäť odkaz je dole pod epizódou. A teraz späť k epizóde. Keď sa sťažuješ alebo len počúvaš sťažovanie, tvoj mozog aktivuje siete zodpovedné za detekciu hrozby. A začne sa produkcia kortizolu, teda stresového hormónu, a to je normálna reakcia na ohrozenie. Problém ale je, že keď tento program beží non-stop. Robert Sapolsky zo Stanfordu strávil 3 desaťročia skúmaním toho, čo chronický stres robí mozgu. Pracoval aj medzi paviánmi v Kenii, pretože paviáni majú sociálne hierarchie, kde tí paviáni, ktorí sú úplne na spodku týchto hierarchií, sú chronicky vystresovaní. Sapolsky zistil, že chronicky zvýšené hladiny kortizolu poškodzujú neuróny v hypokampe. Preklad, to je časť mozgu zodpovedná za pamäť, učenie a orientáciu v priestore. Toto bol ale zvierací model. Sonia Lupienová z McGill University to potvrdila na ľuďoch. Toto je podstatné. Ona sledovala skupinu zdravých ľudí počas rokov a merala im kortizol a objem hypokampu. A potom v Nature Neuroscience publikovala, že ľudia s dlhodobo zvýšeným kortizolom mali merateľne menšie hypokampy a horšie výsledky na pamäťových testoch. Keď to merali na MRI skeneroch, tak to zmenšenie hypokampu bolo o 10 až 15%. Teraz, čo to znamená? Keď sa niekto pri tebe tvári znechutene, ty začneš pomaly zrkadliť ten istý stav. Evolúcia to zaradila tak, aby sme sa v skupinách vedeli rýchlo zosynchronizovať a ty ani nemusíš nič povedať. Stačí, že prídeš domov z roboty, tváriš sa ako po prekonaní lepry a tvoja rodina preberá tie isté pocity. A evolučný dôvod je veľmi zjavný. Ak niekto v skupine zachytí alebo zacíti vlka, spustí sa kaskáda v jeho tele, uvoľnia sa feromóny, ktoré sú spojené so strachom a rozšíria sa mu zreničky. Mozgy ostatných ľudí v tejto skupine tie mikrovýrazy zachytia a automaticky začnú tiež produkciu kortizolu a adrenalínu a celej tejto kaskády a to vo všetkých členoch tejto danej skupiny. Evolúcia totiž to pochopila, že ak je jeden člen tej skupiny v ohrození, o chvíľu budú v ohrození všetci. Preto keď prídeš nasratý alebo vystresovaný z práce, funguješ ako vysielač nejakej hrozby a tvoja rodina ten signál zachytí a ich mozgy sa pripravia na boj alebo na útek, aj keď v obývačke alebo v kuchyni žiadny predátor nie je. Čiže v jednoduchosti sťažovanie si nás udržiava v tejto stresovej slučke a dokonca si nemusíš ani sťažovať, ale stačí, keď to sťažovanie neustále počúvaš od svojich blízkych ľudí naokolo. Ellen Hatfieldová z University of Hawaii to nazvala emocionálna nákaza a funguje to v 2 krokoch. Najprv podvedome napodobníš výraz tváre a reč tela toho druhého človeka, svaly v tvojej tvári sa stiahnu a ty si to ani neuvedomuješ
a potom sa tvoja nálada prispôsobí tomu, čo tvoje telo robí. Mozog na základe toho prispôsobí procesy v tele, a teda aj emocionálny stav. A to je dôvod, prečo som, povedzme, keď sa vrátime k tomu príbehu na začiatku, do taxíku sa dal dobre naladený a odchádzal som po tej verbálnej hnačke taxikára mentálne viacej vyčerpaný ako po polovičnom Ironmanovi. A inak to je aj dôvod, alebo čiastočný dôvod, prečo deti depresívnych rodičov majú 4 až 10 krát násobne vyššiu pravdepodobnosť, že si sami vyvinú v budúcnosti depresiu. A je to kvôli tomu, že ich mozog je celé detstvo vystavený týmto negatívnym depresívnym stavom v domácom prostredí. Čiže keď sme teda v stave nejakej neustálej stresovej slúčky, tak mozog presmeruje energiu tam, kde registruje ohrozenie a tým pádom niektoré časti mozgu môžu byť menej prekrvované, môžu sa zmenšovať. Bruce McEwen z Rockefellerovej univerzity ukázal, že chronický stres spôsobuje zmenšovanie v oblasti zodpovednej za kognitívnu flexibilitu a reguláciu emócií. Čiže čím viac si vystavený tej negativite, tým menej je tvoj mozog schopný vymyslieť riešenie alebo niečo pozitívne. No a keďže hypokampus sa zmenšuje tiež, tak sa znižuje aj naša schopnosť predstaviť si inú budúcnosť ako to, čo zažívam teraz. Hej, alternatívu od toho, čo zažívam teraz a čo sa mi nepáči. A zároveň sa scvrkáva aj tzv. ACC, oblasť zodpovedná za empatiu a reguláciu emócií. To znamená, že kultúra, kde generácie vyrastali v chronickom stresovom prostredí, má populáciu s oslabenými centrami empatie. Cynizmus zase stenšuje tú časť mozgu, ktorá je zodpovedná za dôveru, a nízka dôvera živí väčší cynizmus. A takto vzniká nikdy nekončiaci kolobeh našej národnej identity. Teraz pozor, s týmito mechanizmami ešte nekončíme a lepšie to nebude. Takže keď už máš teraz znechutenie, tak si pred pokračovaním pustí rýchlo Danca Kudúru a ideme ďalej. Vedci totižto skúmajú možnosť, že trauma sa neprenáša len cez výchovu, prenáša sa aj potenciálne cez samotné gény, respektíve epigenetiku. Predstav si tvoju DNA ako obrovskú 1000-stranovú knihu receptov, ktorú si zdedil po prababke alebo pradedkovi, a tie samotné recepty sa nedajú vymazať. Ale epigenetika funguje ako hysterická teta, ktorá zoberie hrubú čiernu fixu a niektoré recepty bez pýtania škrtne, že tieto nepoužívaj, a k iným nalepí úplne výrazný štítok s nápisom toto rob každý deň, inak zomrieš. A toto je reakcia tej našej tety, povedzme, na to, čo sa deje v našom okolí, či je vojna, alebo hladomor, alebo neustále nebezpečenstvo. A je jediný úmysel, prečo to robí, je prežiť. Preto škrtá niektoré gény, ktoré sú teoreticky na ničomu teraz, a dáva štítky na iné. V odbornej reči sa to volá metylácia DNA. No a vo februári 2025 zverejnil tým výskumníkov štúdiu na sýrskych utečencoch a tam sledovali 3 generácie. Babičky, ktoré reálne utekali pred bombami, ich dcéry a ich vnúčatá, ktoré sa narodili v bezpečí a vojnu videli len vo filme Zachrante vojna Ryana. No a zistili, že tie vnúčatá mali vo svojej DNA 14 epigenetických otlačkov vojnovej traumy. Tie deti nikdy nepočuli skutočný výstrel, ale ich bunkový systém bol od narodenia v úvodzovkách pripravený na apokalypsu. No keď sa pozrieme na Slovensko, tak naše historické bomby sa volali Prvá svetová, Druhá svetová, znárodňovanie, eštébáci v kožených kavátoch a mafiánske popravy v 90-kách. No a naši starí rodičia si prešli takým kontinuálnym stresovým peklom, že ich tela logicky prepli do režimu apokalypsy, zase v úvodzovkách, hej. V komunizme znamenala autonómia a vyčnievanie z radu problémy, vyhadzov z roboty a v najhorších prípadoch aj kriminál. Takže oni urobili presne to, čo od nich chcela evolúcia, sklonili hlavu, naučili sa nikomu neveriť a tento úzkostný, extrémne opatrný plán alebo tento recept, túto príručku odovzdali prostredníctvom génov a epigenetiky nám. No a teraz tam tá reklama. No a okrem cynizmu sú Slováci dobrí aj v nekvalitnej strave, jednotka v rakovine hrubého čreva a v cirhóze pečene, čiže jeme veľa mesa a veľa slopeme. A preto jedna zo super alternatív bielkovín, ktorú ja preferujem, sú napríklad strukoviny. Fazule, šošovica, cícer, ktoré
sú aj z hľadiska kvality stravy, pestrosti stravy super voľba a ktoré môžeš veľmi kvalitné kúpiť od nášho partnera Willgain, ktorý sa snaží pristupovať k strave inak. Majú jednoduché a kvalitné zloženie za dobrú cenu. Beriem odtiaľ aj doplnky výživy, proteíny, čaje alebo suroviny na varenie. Dole v popise pod videom si pozri moje zoznamy, čo tam nakupujem a keď chceš zľavičku, tak použij kód Atletika5. A teraz poďme späť k epizóde. No keď sa bavíme o tej genetike a epigenetike, tak je tu jedna extrémne zaujímavá vec, ktorú to môže spôsobiť. Scientific Reports v roku 2025 publikovali zaujímavý výskum ohľadne holokaustu, ktorý bol robený na 171 účastníkoch vrátane 186 potomkov 3. a 4. generácie tých preživších holokaustu. No a zistili, že tí potomkovia tých preživších vykazovali vzorce DNA metylácie spojené so silnejšou aktiváciou oxytocínového systému. To znamená silnejšie sociálne väzby a lepšia regulácia emócií cez vzťahy vo svojej skupine. Ich biológia sa adaptovala smerom k väčšej sociálnej prepojenosti, čiže tá epigenetická odpoveď na traumu môže ísť oboma smermi. Niektoré populácie sa adaptovali strachom a iné tým, že sa k sebe priblížili. Hej, že cítim, že mi hrozí extrémne nebezpečenstvo z okolia, tak o to viacej musím investovať do tých vzťahov v mojej skupine. Čo dáva zmysel. No a teraz ten slovenský kontext v 20. storočí. Ako som hovoril, Prvá svetová vojna, rozpad monarchie, 20 rokov Prvej republiky s domináciou Prahy, vojnový štát, holokaust, SMPčko, prevrat, normalizácia po 68., 40 rokov komunizmu, nežná revolúcia, ekonomická transformácia, ktorá pre mnohých znamenala chudobu a pocit podvodu. Čiže je možné, že chronický stres generácií zanechal epigenetické stopy aj v slovenskej populácii a biologicky sme nastavení na vyššiu stresovú citlivosť, pretože to bolo pre predchádzajúce generácie otázkou prežitia. Ale je tu treba zdôrazniť jednu vec a toto počiarkujem, čo teraz poviem. Tie recenzie z roku 2025 zdôrazňujú, že v ľudských štúdiách zatiaľ neexistuje definitívny dôkaz prenosu traumy cez metyláciu DNA. Väčšina prípadov sa dá vysvetliť tým, že stres počas tehotenstva ovplyvnil vývoj plodu, alebo že traumatizovaní rodičia ovplyvnili deti cez správanie a prostredie. V kontexte ale našej situácie na Slovensku je výsledok rovnaký. Či už je tá trauma prenášaná cez metyláciu DNA alebo cez toxické prostredie v rodine spôsobené udalosťami alebo kombináciou, ten výsledok je úplne rovnaký. Mozog nastavený na vyššiu citlivosť na stres. No a teraz, čo sa s tým dá robiť? Nemôžeš liečiť plúca, pokiaľ stále fajčíš, takže ak tvoj mozog reaguje na sťažovanie sa iných ako na útok predátora, tak musíš eliminovať predátorov. A to znamená radikálnu informačnú diétu. Obmedzenie nekonečného scrollingu a vedomé vystupovanie z toxických konverzácií alebo z toxických taxíkov. Naučiť sa hovoriť tú jednoduchú vetu prepáč, nemám dnes kapacitu to riešiť, keď počujem nekonečné sťažovanie. Niekto ten cyklus totiž to musí prerušiť. Spomínal som tiež zmenšovanie hypokampu. To sa dá zvrátiť a jediný vedecký dokázaný spôsob, ako spoľahlivo vygenerovať nové neuróny v dospelom mozgu je aeróbne cvičenie. Svaly v pohybe vylučujú proteín zvaný BDNF, ktorý je hnojivom pre tvoj mozog a to prinúti hypokampus rásť a budovať nové spojenia, čím ti vracia schopnosť vidieť iné riešenie, než len to, že všetko je na hovno. No a potom je tu vedomé presmerovanie pozornosti. Tvoj mozog si uchováva z evolučného hľadiska to zlé a ignoruje to dobré, alebo ľahko zabudne na to dobré a momentálne máme v mozgu vyšľapanú cyklotrasu k hľadaniu problémov aj tam, kde nie sú a zarastenú džunglu k hľadaniu pozitívnych vecí aj tam, kde sú. A preto je treba robiť cesty aj k pozitívnej stránke veci a trénovať ich hľadanie a uvedomovať si, že neexistuje len negativita, ale niektoré veci majú aj pozitívne aspekty. A teraz pozor, žiadna toxická pozitivita, to neznamená, že stačí v úvodzovkách myslieť pozitívne, to je absolútny bullshit, ale znamená to, že keď pochopíš mechanizmy, ktoré tvojmu mozgu nasadil cynický autopilot, môžeš ich začať vedome prerušovať.
Nie cez motivačné citáty ani cez podobné EZO kraviny, ale cez konkrétne behaviorálne a kognitívne intervencie, cez terapiu, cez zámerné budovanie sociálnych väzieb, cez meditáciu, cez pochopenie, že tvoj pesimizmus je biologická odpoveď na prostredie, v ktorom si vyrastal a prostredie sa dá zmeniť. Nastavenie sa dá postupne zmeniť. Postupne. Jedna konverzácia, jeden vzťah, jedna komunita naraz. Cieľom nie je stať sa usmiatý tupec, ktorý ignoruje zlú politiku, rozbité nemocnice alebo neschopných politikov. Tým cieľom je budovanie odolnosti. Je obrovský rozdiel medzi tým, či vidíš problém a racionálne sa ho snažíš vyriešiť, alebo či sedíš v taxíku a len verbálne masturbuješ nad tým, aké je všetko na hovno.